Ako si to mohol spraviť? To bol môj nápad, že budem predávať hotdogy. Ty si mi to celé ukradol, veď ty si mi ukradol moje duševné vlastníctvo. Ty prepáč, ja nechcel som, aby si sa to takto dozvedel. Ja som ti to mal povedať už dávno a tie hotdogy, to nebol tvoj nápad. To bol môj nápad. Darí sa mi. Ako sa ti môže dariť, keď si sa vôbec nepýtal, aby som ti pomohol? Ty o gastre nevieš vôbec nič. No, viem dosť na to, aby som už pár týždňov vedol úspešný podnik. Ale ruky prestaň, sa mi tu snažíš nahovoriť, že toto tu funguje už pár týždňov. Ale naozaj, chceš ochotnať? Ale prestaň! Keby si toto tu mal pár týždňov, tak už mi to dávno moji kamaráti povedia. Veď Alex tadiaľ to chodí denne do roboty. Oti, darí sa mi. Keby sa mi nedarí, tak ti nepreberiem polovicu konšaftov. Teda... Ty si mi zobral polovicu zákazníkov? Nie. Hej, no. Polku. Tú druhú polku som ti nechal. Ty zlodej jeden nevďačný. Počkaj, keď sa toto dozvie mama.